Neprejdeme. Nemá šancu prejsť. Pozri, čo sa tu robí. Ty brďo. A tu idú potoky vody. Aha, pozri sa, potoky vody idú. Ty koňou. Potok vody. Že sa neboja tak rýchle ísť po tej vode. No nie, neboj sa, prečo? Aha, toto pozri, ako sa to točí. Poď vidím. Krása, toto je nádhera. Nádhera ako pre koho? Ty brď. Stáni? Počkaj, to musí takto natočiť. Až piechaj. Krása, toto sú nádherné zábery, takéto nezažiješ. A všetko to stojí, už nejdeme ďalej, čau. No to keď vidíš, čo ide... Keď si šiel do podzámku, to ešte nebolo? Nie. Toto je nádhera, potoky, to sú nádherné potoky. Poď. A neviem, či na tady prejdeme. Ale prejdeme si ďalšie. Ja dvojku mám to. Tam tady neprejdeme už úplne. Tady to už úplne vôbec. Nemá šancu. Toto je super. Ty si dobrý, ako ja dojdem domov. No počkaj, až kým to spadne, to je za 10 minút potom. Ja pôjdem. Kada by zase nestíhať. Čo si? Nech mi nezajebe telefon za. Tento to radšej vzdal. On to musí trčiť. Dobre. Možno tu nám bude voľnejšie. Tam je úplne obsadené, tam tady ani nechoď. Pozri sa.